V sérii Samospráva na dlani približujeme dôležité informácie z obecných dokumentov a zákonov, vysvetlíme, čo znamenajú pre občanov a ponúkneme stručný prehľad fungovania celej samosprávy. V prvej časti sme vás informovali o právach a povinnostiach poslancov obecného zastupiteľstva. Dnes sa detailnejšie pozrieme na funkciu starostky. Tak ako sme spomínali v prvej časti, všetky práva a povinnosti sú zhrnuté v zákone 369/1990 o obecnom zriadení, v štatúte obce, v rokovacom poriadku, vo všeobecne záväzných nariadeniach o nakladaní s majetkom obce a o nakladaní s finančnými prostriedkami obce. Čo mám ako občan očakávať od starostky obce? Starostka predovšetkým zvoláva a vedie zasadnutia obecného zastupiteľstva a podpisuje ich uznesenia. Vykonáva obecnú správu, zastupuje obec navonok vo vzťahu k štátnym orgánom, právnickým a fyzickým osobám. Rozhoduje vo všetkých veciach samosprávy obce, ktoré nie sú zákonom alebo štatútom obce vyhradené obecnému zastupiteľstvu. Podpisuje všeobecne záväzné nariadenia obce a prehlbuje si vedomosti potrebné na výkon funkcie starostu. A čo ešte? Starostka je štatutárnym orgánom obce. Môže pozastaviť výkon uznesenia obecného zastupiteľstva, ak sa domnieva, že odporuje zákonu alebo je pre obec zjavne nevýhodné. Starostka vydáva pracovný poriadok, organizačný poriadok obecného úradu a poriadok odmeňovania zamestnancov obce. Informuje obecné zastupiteľstvo o vydaní a zmenách organizačného poriadku obecného úradu. Je zároveň dôležité vedieť, že starostka je trestnoprávne zodpovedná, ak hrubo porušuje svoje povinnosti alebo zneužíva svoje právomoci. Čo to vlastne znamená? Starosta sa môže dopustiť trestného činu porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku, ak obci spôsobí malú škodu tým, že poruší všeobecne záväzným právnym predpisom ustanovenú povinnosť alebo povinnosť uloženú právoplatným rozhodnutím súdu alebo vyplývajúcu zo zmluvy opatrovať alebo spravovať cudzí majetok. Do úvahy tiež prichádza spáchanie trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa. Tento trestný čin spácha verejný činiteľ, ktorý v úmysle spôsobiť inému škodu alebo zadovážiť sebe alebo inému neoprávnený prospech vykonáva svoju právomoc spôsobom odporujúcim zákonu, prekročí svoju právomoc alebo nesplní povinnosť vyplývajúcu z jeho právomoci alebo z rozhodnutia súdu. Každý, kto sa o nezákonnom konaní starostky dozvie, môže podať trestné oznámenie orgánom činným trestnom konaním, napríklad najbližšie oddelenie policajného zboru, ktoré sa musia s jeho podaním zaoberať. Občanov často odradí od podania trestného oznámenia strach, že by mohli byť trestne stíhaní za krivé obvinenie alebo ohováranie. Tieto obavy nie sú ale opodstatnené, keďže pri oboch trestných činoch by sa musel preukázať ich úmysel, že chceli uvádzať nepravdivé informácie. Starostka toho musí robiť oveľa viac. My sme však zhrnuli informácie z oficiálnych zdrojov, ako je znenie zákona, nariadenia a štatút obce. Starostka o svojich aktivitách informuje občanov na zasadnutiach obecného zastupiteľstva. Toľko k dnešnej téme o právach a povinnostiach starostu obce. Informácie sme čerpali zo zákona 369/1990, z Ústavy Slovenskej republiky článok 69, z trestného zákona a zo stránky Via Juris občianskeho združenia. Ak máte nejaké námety alebo otázky, radi ich spracujeme. Ďakujeme za pozornosť.